Extrémny nárast cien energií, potravín, liekov, palív a bývania. To všetko si zažívajú Európania každý a jeden deň, pretože sú to dôsledky progresívnej ľavicovej politiky, ktorá sa tu realizuje a oslavuje aj v týchto chvíľach. Ale tejto progresívnej ľavici toto všetko nestačí. Potrebuje finálne završenie likvidácie Európy. Potrebuje úplné vymazanie európskych národov z nášho vlastného kontinentu. To, že španielska vláda umožnila legalizáciu 500 000 ilegálnych imigrantov, o ktorých nič nevie, o ktorých v minulosti nemá žiadnu informáciu, nevie, či to boli vrahovia, násilníci, kriminálnici a umožní im legálne sa tak pohybovať po celej Európskej únii, je zrada a zločinná aktivita. Ešte väčšia zrada ale je, že polka tohto parlamentu tu tomuto rozhodnutiu tlieska a namiesto toho, aby sa pozreli pravde do očí a videli ohrozenie našich vlastných obyvateľov, videli útok na budúcnosť našich žien a našich detí a videli priamy atak, priamy útok na cieľom zániku európskych národov, tak sa hrajú na to, že ochraňujú nejakú ľudskosť alebo akési hodnoty. Jediní, koho ochraňujete, sú prevádzači. Jediné, čo robíte, je, že pozývate do Európy ďalšie milióny a milióny ilegálnych imigrantov. Jediné, čo dosiahnete, je zničenie európskych národov a vaše deti a vaši predkovia sa za vás budú jednoducho hanbiť, pretože to, čo robíte, je priamy útok na našu budúcnosť a my vás musíme za každú cenu zastaviť a vymeniť.